Užijem, že si tu. Ty máš pre nás nejakú novinku. A tak ja neviem, či novinku. Pre mňa to nie je novinka. Ja už to som dávno avizoval, že teda asi po tejto sezóne je s futbalom koniec, lebo nedá sa na viacerých stoličkách sedieť a hrať do nekonečna futbal. Takže futbal s futbalom je koniec. Minimálne s tým kvázi vrcholovým. A prídu ďalšie výzvy, samozrejme, na ktoré bude treba reagovať a možno prídu ďalšie pekné momenty vo futbale alebo v živote. Ako napríklad tieto, zostrihali sme také tvoje pekné akcie. Najskôr gól z našej ligy v drese Interu, toto sú tvoje gólové asistencie. V drese iného Interu, toho milánskeho, také krásne legionárske obdobie pre teba. Pôsobil si v anglickej Premier League, v nemeckej Bundeslige. Uvidíme aj tvoj krásny gól na Eure, 20 jednotiek do siete Turecka, bol pritom aj tréner Dušan Radolský, takže Dušan končí kariéru, Vraťo Greško, mnohonásobný reprezentant, veľká ikona slovenského futbalu. S akými pocitmi sa s ním možno budete takto lúčiť? Ja sa priznám, že škoda, že ešte nevydržal aspoň 2 roky, mohol ešte odovzdávať skúsenosti, ale verím, že zostane pri futbale a hlavne tu na tom v svojom klube v Podbrezove zostane pracovať a ešte tie svoje skúsenosti vyžuje. Ešte sa k tomu vrátime, ale máme pripravený ďalší rozhovor. Ešte v krátkosti budeme pokračovať, Vraťo, s tou tvojou kariérou, teda dnes si sa definitívne rozhodol, že končíš. Možno také veľké hviezdy, s ktorými si hral, vieme, že si hral s Brazílčanom, Ronaldom, proste boli to obrovské ikony. Čo ti tak najviac utkvie v tej tvojej pamäti futbalovej z kariéry? Tak ono, tých momentov je veľa. Vypichnúť jeden, to sa asi nedá. Samozrejme, tá história sa samozrejme tiež nedá vymazať u žiadneho futbalistu. Tých úspechov mohlo byť samozrejme viacej, menej. To už sa ovplyvniť nedá, ale bolo ich zase viacej, lebo každý by chcel hrať aspoň raz v nemeckej lige, alebo v Premier League, alebo v talianskej lige. Tak ja som tiež o tom nevedel, že sa mi to raz podarí, ale som o tom sníval a išiel som za tým cieľom. Čiže to odporúčam všetkým mladým chalanom, aby išli za svojím cieľom a podriadili tomu všetko. No a samozrejme, takí hráči ako Ronaldo alebo rôzne ďalší reprezentanti, či Argentíny, Javier Zanetti, Toldo, Gigi Di Biagio a tak ďalej. Tých je strašne veľa, to nie. Ale zase jedinečné hrať doma Európu. S 21-tkou, kde aj tréner Radolský bol so mňou a mal veľké trápenia so mňou a nebol jediný, či už tréner Bubenko, Kocian, Žila, Benedík a takí, ktorých možno všetci nepoznajú. Takže so mňou to ľahké nemali. Jaroke, to, že aj Jožko Moores naposledy, takže všetkým týmto trénerom by som chcel poďakovať. Samozrejme rodine, pretože rodina, manželka a deti, to je asi v prvom rade to najdôležitejšie, rodičom, lebo rodičia, keby nebolo ich vrata, ktorí ma stále podporovali, to by bolo strašne komplikované. A trochu šťastia samozrejme k tomu prišlo. Mal som šťastie na trénerov a už to išlo. No a budúcnosť je veľmi, by som povedal, jednoduchá aj zložitá. Dostal som konkrétnu ponuku od vedenia železiarní Podbrezová v cerskej spoločnosti ŽP Šport, takže je to všetko vo fáze rokovaní a kým není všetko jasné a podpísané, tak nie je nič isté. Takže uvidíme, čo prinesú najbližšie dni alebo týždňa. Niekam sa zaradím, zase roboty je dosť. Dušan, viac ako pol miliardy slovenských korún mal hodnotu niekedy. Takých šikovných hlavačikov potrebuje každé mužstvo. Ja si myslím, že vždy leváci chýbali a on skutočne bol dobrý a naozaj mu treba popriať už teraz, alebo prajem mu z tohto miesta ešte veľa úspechov športových, i keď možno to budú funkcionárske. Tak, Vraťo, rozlúčil si sa, no a ja sa lúčim s vami. Ďakujem, že ste boli dnes pri tom, že ste boli pri ďalšom krásnom futbalovom večere. Dušan Radolský a Vraťo Greško. Ďakujeme za pozvanie. No a my pokračujeme ďalej.